Zdravia vás, na mojom videu na môjom kanáli Krypton so veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu tu bude o najzaujímavejších správach, ktoré prišli na tento daný market, čiže dnes to by malo byť celkovo zaujímavé. Nerobím live stream, chcel som robiť live stream, ale je pekne vonku, čiže som sa rozhodol povenovať manželke a ideme vonku, čiže určite využite tieto pekné chvíľky, lebo má pri zase, že vraj škaredé počasie minimálne teda na niektorých častiach Slovenska, ale my poďme teda rovno na market, aby sme to teda príliš veľmi nezdržovali. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. A za priazem. poďme sa teda pozrieť na to, čo nám prináša market. A market nám prináša, ešte si to updateujem, plus 2,1% smerom dohora. Čo sa týka Bitcoinu, Bitcoin na hodnote 28 100 dolárov, necelých 1,4% progres za posledných 24 hodín. Čo sa týka najväčších výťazov dneška, tak tu je Terra Luna Classic. Ináč tomu fakt, že nerozumiem prečo to funguje ešte, ale OK, 10,8% 10 profit a stále na 80%. Desiatke. akože, fúf, dosť veľké prekvapenie, ako je to tu vôbec stále. Káva, Arbitrum, Radix, Mina, Protokol, Phantom, veľa vynikujúcich projektov sú takisto v minusoch a, a, a v plusoch, ale mali by byť určite vo väčších plusoch, ako je Lunce. Najväčšími lúzrami dneška sú Stax, Bitcoin Cash, Bitcoin Shit Version, Chiliz, eCash a tak ďalej a tak ďalej, čo sa týka najväčších lúzrov. Dobre, poďme sa teraz pozrieť na Bitcoin tak, nič. <laughs> Bitcoin vyzerá to tak, že po tých pozitívnych správach, alebo pozitívnejších správach, ktoré prišli, um, zatiaľ teda riadne dumpuje smerom hore, smerom dole, pardon. Čiže Máme tu takú klasiku, bolo to krásna rozprávka, ale ako si môžete všimnúť, prišlo testovanie 20 jednotky a následne vyklesanie Bitcoinu. Pokiaľ dneska zatvoríme pod hodnotou 27 700 dolárov, čo aj vyzerá, že by sme zatvorili, tak to nevyzerá ako úplne najpozitívnejšia rozprávka. Čo sa týka supportu, supportovú hodnotu máme na hodnote 27 000 dolárov, potom až 26 100 dolárov a následne na weekly timeframe máme takisto potom tie supportovky 26 100, čiže skôr to vyzerá na tú 26 150 -ku, po prípade WIC na hodnoty 25 100 dolárov. Neviem, čo sa stalo na tom danom crashi, ale toto je presne tá vec, ktorú by ste určite mali sledovať a to je tá najjednoduchšia analýza, ako máte, hlavne teda EMA sú úplne vynikajúce. Niečo sa musí diať, keď takto Bitcoin dumpuje, čiže ak prídem z prechádzky, tak určite vás o tom budem informovať, keďže Bitcoin is going to zero. Nenormálna šialená volatilita, predpoklad dajme, že niečo sa teda stalo, budem o tom informovať, aby som teda pripravil správy. Čiže, čo sa týka tradingu, dávajte si bacha, lebo zatiaľ sme na stále seportovej hodnote. Hej. Čiže stále s tým treba rátať, že to je predsa len supportová hodnota. Uvidíme, už keď bude toto video vonku, tak už by sme mali mať nejaký rezultát. Ale celkovo platí, pokiaľ zatvoríme tu na tou hodnotou, na tej 12 hodinovke pod hodnotou 27700, tak to môže byť celkovo problém. Zatiaľ by som teda riešil skôr stále ten trojuholník. Čo sa týka rezistencie, alebo teraz proti Máme teda jasné, rezistencia je 28 000, no prvá je tá 27 750, ktorá je veľmi dôležitá na 12 hodinovke, následne 28 000 a potom tá vrchná hodnota 28 800 dolárov, ale brutálne, brutálne odmietnutie na 12 hodinovke, sme mega negatívni a dostávame odmietnutie práve na stochastik RSI, RSI ako takisto nasmerované smerom dole, čiže ja spravím ešte dneska večer jedno, alebo teda v noci jedno update video na Bitcoin, aby sme sa teda s tým nezapodievali, lebo nevieme, že ako to Dokonči. dokončiť. Čiže môžete sa tešiť ešte na jedno videjko, ktoré by mohlo prísť o nejakej 9. až 10. hodine. Poďme teda ale na správy, čo sa týka správ, dostali sme dáta ohľadom CPI, -ka. ja som na to robil aj short video, dúfam, že vás tie shorty bavia a hlavne teraz sú extrémne rýchle. Čo sa týka dát okolo inflácie, tie prišli celkovo veľmi pozitívne. Z mesiaca na mesiac sme naplnili očakávania 0,4%. Inflácia z roka na rok poklesla na 4,9%, čo celkovo sa očakávalo 5%, čiže nie je nejaký enormný drop smerom dole, ale predsa len nasmerovanie je tamto správne, keďže tá inflácia by mala celkovo vyklesávať viac a viac, alebo teda aspoň také sú očakávania. Core inflation rate z roka na rok naplnil to očakávania 5,5%. Core inflation rate z mesiaca na mesiac naplnil očakávania 0, 4%. Čo sa týka tých inflačných čísel, tak tu nám máte report, ktorý nájdete na bls.gov tam nájdete prakticky tento, tieto ekonomické dáta Consumer Price Index Summary, alebo teda zhodnotenie toho, tej celej inflácie. Ako si môžete všimnúť najväčší zásah, alebo teda najväčší dopad na to majú práve vyklesanie energií a energetického sektora, čiže toto stiahuje tú infláciu celkovo došielne smerom dole, čiže to je celkovo dobrá správa, ale vidíme tu aj nejaké mini nárasty, hlavne čo sa týka kompletne všetkých tých itemov, čiže aj zatiaľ stále ešte bol aj jeden report, ktorý neviem, kde sa mi stratil, keďže vidím, že tu nemám tweet. Zatiaľ videl som aj taký tweet, kde ukazujú infláciu, krátkodobú infláciu a dlhodobú infláciu, dlhodobá inflácia stále ešte stagnuje smerom hore, alebo teda drží sa na tých vrchných hodnotách a tá krátkodoba, tá dosť brutálne vyklesáva čiže tam viacerí analytici upozriňovali, že dávajte si ešte bacha ešte dnes sme z úplne najhoršieho vonku skrz toho, že tá inflácia je stále aj napriek tomu, že sú to krásne čísla stále sme na tých vyšších hodnotách. Čo je ale pozitívne že tá inflácia je teraz pod tými hodnotami 5%, 5% a prečo je to pozitívne? Prečo by to mohla byť celkovo pozitívna správa? Je to hlavne skrz toho, že pozrite sa na úrokové sadzby. Úrokové sadzby ako viete boli vyhlásené pred niekoľkými dňami, zažili sme tam príliš veľkú prize akciu. E, o, ďalší FOMC meeting bude o 35 dní a pozrite sa zatiaľ teda na to vyhlásenie alebo na tie očakávania marketu. 95% na pravdepodobnosť toho, že sa nenavýšia úrokové sadzby, čiže e, mali by sme ostávať na tých istých hodnotách, ako sme práve teraz a prečo je to pozitívum tá inflácia a e, tie úrokové sádzby. E, stále keď sa pozriete na rôzne grafy, ktoré ja som si teraz nedohľadal skrz toho, že ma to ešte len teraz napadlo počas videa, tak stále keď si pozriete historické dáta ohľadom inflácie v Amerike a úrokových sadzieb, stále tá inflácia sa, alebo teraz prestala sa robiť nejaká panika na markete a takisto aj Fed prestalo robiť nejaké dramatické veci, keď prakticky tie úrokové sadzby boli vyššie než inflácia. Čiže teraz sme už naplnili minimálne jednu hranicu toho, že mohol by byť predsa len pokojnejší market, hlavne teda keď inflácia neposkočí smerom hore a ona neposkočila, keďže sme pod 5% a práve tie úrokové sadzby sú nad 5%, čiže konkrétne 5% až 5,25% úrokové sadzby, inflácia je z roka na rok na 4,9%, 4, čiže naplňame pomaličky tie hodnoty, čiže toto môže byť celkovo z dlhodobého hľadiska veľmi pozitívna správa pre americký market, dúfajme teda, že nepríde ďalšia, ďalší nejaký nuk do americkej ekonomiky a tam skôr hrozí ten bankový kolaps. Uvidíme, že či to teda banky vydržia skrz toho, že aj napriek tomu, že to je pozitívnejšia správa, že Fed dokázal dotiahnuť tú infláciu e, prakticky pod hodnotu úrokových sadzieb, ale zase tieto vysoké a dlhodobé úrokové sadzby môžu a budú aj spôsobovať a vidíme, že aj spôsobujú obrovské problémy práve pre ekonomiku ako takú, alebo teda pre bankový sektor. Čiže uvidíme, ako to všetko dopadne. Myslím si, že stále treba byť ešte opatrný, netreba mať nejaké rúžové okulé okuliare, že proste moon time a tak ďalej a tak ďalej. Hej, vidno to hlavne teda na Bitcoine, ktorý proste dumpuje ako blázon. Dobre, Možno tam bude kvôli tejto danej správe. Šialenstvo na Bitcoin sieti je stále ešte spustené. BRC20 tokeny transakcie posielajú do ultimátnych high, čo sa týka transakcií. Z toho sú určite najviac happy práve Bitcoin minery, ktorí plne kapitulizujú na tých ordinals a na tom hype, ktorý je okolo toho, keďže ich denné zárobky prevyšujú alebo sa dostali nad hodnotu 5-ročného high a to bolo na 17 milión dolárov, čiže 7,7 milióna dolárov zarobených na transakčných fíčkach čisto na transakciách, čo sa Bitcoinu týka za jeden deň, čiže minery musia skákať až po plafón keďže tieto poplatky sú fakt, že masakrálne práve teraz pre nich dosť brutálne majú zarobené. Toto ale nie je dobrá správa pre malých účastníkov tohto daného marketu, čiže uvidíme, že ako to celé dopadne a vyzerá to tak, že Ordinals je koniec. Pozrite sa na to, sú tu na návrhy, ja som včera ešte len o tom rozprával, že viacerí developeri, alebo teda konkrétne jeden developer už predložil návrh na to, aby proste sa vyriešil tento daný problém a aby sa odstranili ordinals z Bitcoin siete, aby sa len upravil ten protokol a vyriešili tento daný bug fix, alebo môžu to vyriešiť extrémne veľmi rýchlo nejakým bug fixom, čiže on to skôr považuje tie ordinals za chybu. Uznal, že Bitcoin Core developeri spravili chybu, že s týmto nepočítali, ale proste, že takto nemôže fungovať Bitcoin chain ako taký a preto by mali proste spraviť opravu alebo teda bug fix na tom, tom tabrúte. Čiže zatiaľ je to iba návrh jedného developera a veľmi populárneho, Luke Dash Jr., to je jedna známa firma, čo sa týka Bitcoin developerov, a e, viacerí sa na tom nezhodujú, hej, čo prakticky majú robiť. Nájdete si to e, na tomto danom Twitter, e, na tomto danom tweete, kedy viacero ľudí tam potom e, píše, že či je to teda dobrá správa, alebo nie. E, dokonca aj Michael Saylor sa vyjadril k tomu, že e, z dlhodobého ľadiska e, by práve Ordenovs mohli byť extrémne, extrémne pozitívne voči, e, na, alebo teda pre Bitcoin sieť. Uvidíme, že ako to vlastne do, e, dopadne. Že či teda e, vyjadria tomu priazeň, alebo nie. Či sa zrušia alebo nezrušia tie ordinals ale proste jedno je úplne jasné a to je to, že budú musieť riešiť nejako tento daný problém, lebo je to extrémne enormný veľký problém pre Bitcoin Seed, hlavne teda ak to má fungovať aj v budúcnosti na takých istých hodnotách, keďže fakt, že tie transakcie začínajú narastať a ani nie, že tak transakcie, hej, lebo tam akože je problém určite aj s vyššími fíčkami, ale hlavne teda zaspamovaná sieť, čiže tie transakcie proste viaznú, už je to horšie ako Solana Chain, bola vypnutá. Akože neurazte sa bitcoinisti, ale proste, hej, tie transakcie, ak si nedáte bacha, ak si nenastavíte dobre poplatky na bitcoin sieti, tak vám to môže zamrznúť na niekoľko dní, po prípade možno aj týždňov, hej, keďže zatiaľ ten mempool sa nevie vysporiadať s tým, s tými, s tým nakopením, hej, a vďaka tomu, že Binance predstaví Ordinals NFT market, tak to môže byť ešte dokonca horšie. Čiže uvidíme, že ako to dopadne. Tí, čo máte Ordinals, Neviem, čo by som robil, e, fakt, že čo, čo by som s nimi vlastne robil a e, či, zatiaľ, hej, zatiaľ sú teda iba špekulácie. Len aby to nebolo tak, že z dňa na deň, vy teraz e, zistíte, že nemáte vôbec žiadnu korunku a stratili ste peniaze. A b prakticky ani vám neviem povedať, že ako by to vlastne dopadlo, či by proste sa spravilo rollback a proste tie originals by len zmizli z Bitcoin siete, alebo proste netuším, že zatiaľ je to iba návrh. Určite, ak o tom budem mať trošička viac informácií, dám o tom vedieť, ale tí, čo máte Ordinals, nejako by som to riešil, takže by som to dal do nejakej väčšej bezpečnosti. Dobre, Tether prišiel s reportom, kedy za prvý kvartál, za prvý kvartál majú čistý profit 1,5 miliardy dolárov, čiže vyzerá to tak, že predsa len tento market pomaličky rastie. Videli sme na stablecoinoch a konkrétne teda na Tedri, že ten narástol neskutočne a to aj vďaka pádu FTX a vďaka ostatným problémom s USDC Cíčkom, ktoré mali s americkými regulátormi, čiže možno aj vďaka tomu práve hlásia takýto úplne vynikajúci report a dúfajme, že tu prišli aj nové peniaze, lebo toto je celkovo veľmi dôležité, aby tam prišli aj nejaké nové peniaze a asi to aj tak bude, keďže Teder hlási, že v prvom kvartáli roku 2023 jeho zásoba presiahla, alebo teda dosiahla hodnotu 2,44 miliard dolárov, čo je celkovo extrémne pozitívne číslo a dúfajme, že tieto čísla budú len a len narastať. Ďalšou dobrou pozitívnou správou je že Grailscale sa rozhodol, že serú proste na regulátorov a idú ďalej tvoriť nejaké tie NFT, etf -ka. Či budú schválené, alebo nie, je to celkovo dosť otázne. Tie nft budú, pardon, tie etf nie nft budú naviazané, napríklad prvý, alebo prestavili tri. Index Tracking Global Bitcoin Composite etf ktoré bude naviazané na investície do kryptoburza, kryptoprojektov, ktoré držia a fyzický Bitcoin alebo sú beknuté fyzickým Bitcoinom a takisto ešte aj plus Bitcoin mining spoločnosti. Potom ďalej to bude veľmi podobné to druhé ETF, ktoré bude e, taká istá podobnosť, len e, nebudú investovať do Bitcoinu, ale práve do ITRU a do spoločnosti, ktoré ťažia prakticky ITR a ďalej budú investovať do Priva alebo teda vytvoria Grayscale Privacy ETF, e, ktoré bude prakticky investovať do, ktoré, do spoločnosti, ktoré vyvíjajú nejak blockchain privacy solution, čiže nejaké privacy riešenie. Myslím si, že je celkovo dobrá správa od Grailscale, sme tu už dlho nemali nič, čiže dúfajme, že to z dlhodobého hľadiska priniesie len a len pozitíva, či už pre túto danú spoločnosť, alebo pre celý kryptomarket ako taký. Dobre, um, máme tu Kryptoma, kryptomámu Hester Pirisovu, ktorá prakticky rozpráva o tom, a ona už dlho o tom rozpráva, že Amerika si streľa prakticky do svojej vlastnej pety, alebo teda do nohy, skrz toho, že regulátori sa poriadne nevedia rozbehnúť, čo sa regulácií týka, skôr sú extrémne negatívne naladení voči kryptomenám a kryptoreguláciám ako takým a práve preto by si mali brať príklad z európskej legislatívy a tým je Mika, kde by to mohli implementovať aj v Amerike, či sa to tam stane alebo nie, ona je celkovo, ona dosť často bojuje e, za kryptoregulácie, za nejaké pozitívne kryptoregulácie, ale asi nemá takú moc, ako sme si všetci e, mysleli, skrz toho, že zatiaľ e, táto komisionárka v SEC nevie dokázať a nevie pretlačiť, aby ten postoj voči kryptomerám v Amerike sa trošička zmenil. Potom tu máme jedného šaša kongresmana Breda Shermana, ktorý proste prirovnal bitcoin a kryptomeny ku, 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 ku kokainu a takisto aj z obchodovanie s ľudskými orgánmi, čiže je to úplne šialenstvo. Prakticky on rozpráva o tom, že viaceré krajiny, napríklad Peru, hej, že tí sú pred Amerikou s produkciou kokainu, Čína je vpredu pred Amerikou s organ harvesting, čiže nejakým harvestovaním orgánov a, práve preto si on myslí, že vôbec hej, by sme sa nemali báť toho, že budeme pozadu, čo sa týka kryptomien a práve naopak mali by sme úplne na to zabudnúť skrz toho, že ten hype nemusíme vôbec nasledovať. Aspoň teda on sa vyjadruje tak o Amerike, aby sa, ne, aby sa proste nenapredovalo s tým krypto, k, k, ako takými. Čiže extrémne negatívny postoj. Zase, hej, on je kongresman, jemu je to asi úplne jedno, že či krypto je alebo nie. On má svoje zarobenky, on má krásne kapsy natlačené dolárikmi a myslím si, že nemusíte sa už príliš veľmi starať o nič, keďže hej, nie je takisto najmladší, a, ale hej, je to veľmi podstatná vec pre mladých ľudí, ktorí nie sú na tom tak finančne ako práve tento daný pán. Čiže hej, tu by mal trošička porozmýšľať nad tým a nad ľuďmi, ktorí ho zvolili a, a do, tej, do, týchto daných funkcií, že či sú na tom takisto dobre ako práve tento daný týpek, ktorý, hej, predpokladám, že má takisto dobrý, má troške takú somarinu zo seba vydal, ale hej, čo sa dá robiť. Um, dobre, čo sa týka. Um, tých správ okolo Ameriky. Dúfajme, že nastane presne taký istý progres v Amerike, ako nastáva práve v Argentíne. Po extrémne negatívnych správach a vyjadreniach terajšieho prezidenta, tam sú prezidentské voľny, alebo teda budú sa konať prezidentské voľby. ako viete, Argentínska banka tá sa rozhodla, že proste zabanuje kompletne všetky kryptotransakcie. Čiže prakticky vás núti, alebo teda Argentínčanov núti, centrálna banka to k tomu, aby proste ostávali vo svojej vlastnej mene, čo nie je až taká veľká katastrofa ak tá mena proste nemá infláciu 100, 104%. Čiže toto je ten obrovský problém, že Argentíčania chcú proste utekať kade ľahšie zo svojej vlastnej meny, čo hej, celkovo nepodporuje e, tú ich menu, ale e, zatiaľ Argentína má nega, alebo teda argentínsky prezident nemá úplne také najlepšie pohnutky e, s kryptom a práve preto e, na kandidátke dosť brutálne poskočil e, nový nový prezidentský kandidát Javier Miel, ktorý je práve zástancom kryptomien, alebo ktorý má takú otvorenú mysel, čo sa týka kryptomien. Hej, dúfajme, že mu to aj ostane, keď bude teda zvolený do tejto danej funkcie, alebo keby náhodou bol zvolený do tejto funkcie. A dúfajme, že každé také negatívne postoje prinesú nejaký čerstvý vietor do plachie, či už vo voľbách alebo na prezidentských voľbách, aby sme mali viacero pro kandidátov, pro a pro kryptokandidátov, keďže myslím si, že mladší ľudia tí sú oveľa viac naklonení kryptomyšlenke ako nejakí starší ľudia, napríklad ako tento Brad Sherman. Um, dobre, um... Tu je taká katastrofálna správa, možno kvôli ktorej Bitcoin takto dám smerom dole, keďže prichádza táto správa a je to pozitívna správa, dajme tomu hej, pozitívnejšia správa pre kryptoregulácie ako také, ale zastupcovia Európskeho parlamentu, tí sa zhodli na tom a vyjadrili plnú podporu novému návrhu zákona, ktorý má prakticky, alebo ktorý prejde k ministrom a tí by to mali schváliť s tým, že od o čo sa jedná ten nový zákon, alebo teda návrh zákona, je to hlavne to, aby si mohli rôzne agentúry šerovať krypto e, hodling medzi rôznymi agentúrami a e, daňovými úradmi. Hej, čiže napríklad, keď máte spoločnosť, ktorá je vo Francúzsku, vy tam máte burzu, hej, a následne oni e, pošlu vášmu daňovému úradu všetky informácie, koľko tých kryptomien máte. Ehm, no, asi toľko k tomu. Hej, e, pre krypto Komunitu to asi až taká úplne najpozitívnejšia správa nie je. Dobre, ďalšia správa, posledná správa prichádza z Anglicka, keďže anglické autority budú mať moc zabaviť Bitcoin z kryptobúrstv. Žiadne prekvapenie. Celkovo každý jeden regulátor má právo zabaviť vaše peniaze alebo dočasne pozastaviť a zmraziť vaše bankové účty. A toto isté sa bude konať aj na každej jednej kryptocentralizovanej burze. Čiže je to úplne jedno. Oni by to právo aj tak získali, teraz to bude už len legitimné. Aj predtým sa určite vedeli dostať peniazom burzy, čiže to zase nie je až taká prekvapivá správa. Len aby ste neboli v nejakom pomikové, že ú, toto sa deje. Lebo keď boli nejaké problémy, či v rôznych krajinách, hej, kedy zistilo sa, že ten a ten je hacker, alebo ten a ten pér špinavé peniaze, z flejku proste prišli, požiadali burzu, kryptoburzu, centrálnu krypto, kryptoburzu, aby proste zmrazila ten účet a ona to spravila. Hej, nemusela to spraviť, ale hej, chodte za, alebo teda keď vám zaklopú regulátory a vy ste v ich krajine, fungujete v ich krajine a povedia, že hej, nemôže zmraziť tento účet, lebo je je z prania, z peňazí alebo z terorizmu a z takých tých vecí a vy poviete, a nie, nemáte na to právo a buchnete im s asi ťažko by ste tam ešte fungovali nejakých tých 24 hodín. Čiže toto už len potvrdzuje to, že hej, im to dá taký oficiálny štempel toho, čo môžu robiť a čo nemôžu robiť. Dobre, toto by neboli posledné správy na dnes, keďže sa pozrieme ešte, alebo teda keď príde nejaká šialená price akcia a nájdem správu, že kvôli čomu padol tento daný market, alebo zatriasol sa takto daný market, tak určite dám o tom vedieť. Čiže očakávajte zhruba nejaké video medzi tou, alebo teda okolo tej desiatej. Ja vám zatiaľ prajem veľmi pekný večer. My sa vidíme v ďalšom videu a čaute.